Aj Popračania mohli v týchto dňoch zažiť vystúpenie mladého talentovaného huslistu Filipa Jančíka. Nebolo to však v evanjelickom kostole Svätej Trojice, ako pôvodne plánoval. Svoj koncert odohral priamo pod oknami ľudí, ktorí si ho doslova vyžiadali. Poprava, hej! Show začína. Privítajte Filipa Jančíka. Filip Jančík našiel spôsob, ako potešiť ľudí. V tomto období sa nemáme kde kultúrne vyžiť, preto prichádza priamo za svojimi fanúšikmi. Stačí otvoriť okno a v priamom prenose si môžete vychutnať koncert filmovej hudby z pohodlia vášho domova. Ja som sa rozhodol, že by som išiel potešiť ľudí priamo pod ich okna, kde to môžu vlastne sledovať z bezpečnej vzdialenosti, z balkónov, z okien. A aspoň takto spríjemniť tieto karanténe ako keby chvíle. Filip v rámci netradičného turné nevynechal svoje rodné mesto Poprad a tiež sídlisko, na ktorom vyrastal. Na Podjavorinskej ulici pozdravil bývalých susedov. Mám tu nejakých susedov? Dokonca mi tam mávali ešte susedia, ktorí tam stále bývajú, takže bolo to úplne super. Filip nám takedy hrával na oknách s kamoškou, keď sme sa bavili vonku, takže... Teraz sme si ho zažili takto. Filip prišiel tam, kde si jeho koncert chcelo vypočuť najviac ľudí. Jednoducho hlasovali na stránke podoknom.sk, kde napísali svoju adresu. Podľa toho my potom vyhodnocujeme, že čím viac je tam ako keby tých žiadostí, tak potom na tie miesta zavítame. No, ja som sledoval jeho stránku, takže som vedel, že chodí po mestách. A odsledoval som si, kedy príde do Popradu. Áno, aj som hlasoval takisto pod oknom, takže som rád, že tu prišiel. Tu ich bolo viac ako 40 na tomto akože konkrétnom, že Podjavorinská, Suchoňová a tieto ulice, ktoré vlastne videli ako keby do toho vnútrobloku. Takže ak bude aj niekde inde možno podobné číslo, tak radi zavítame aj na ďalšie adresy. Takto si ľudia užili koncert už vo viacerých mestách. Zahral aj pre vojakov v karanténe a tiež pre seniorov, ktorí sa zdržiavajú doma. V Poprade zavítal Filip Jančík celkovo do 4 lokalít. Je to skvelá vec, ako muzika na úrovni, mladý talent, šikovný chalan. A toto je naozaj podľa mňa aj svetová vec takto. A bolo to príjemné, také potešenie, človek je zatvorený stále dnu, povinnosti len ohľadom korony, chránica, bránica a to je také potešenie pod oknom, ktoré ozaj pohľadilo na dušu. Povedal som si, že treba myslieť samozrejme na všetky vekové generácie a samozrejme tá najzraniteľnejšia skupina sú naši seniori a dôchodcovia, ktorí práve teraz nemôžu vôbec vychádzať von a naozaj si myslím, že by ich to potešilo. A teda v každom jednom meste vždy navštívim aj nejaký seniorský dom, kde sa tí naozaj dôchodcovia úprimne tešia. Talentovaný huslista mal pôvodne v Poprade vystúpiť 24. apríla v evanjelickom kostole Svätej Trojice. Svoje turné po Slovensku však nahradil nezištným projektom. No každý, kto si už zakúpil lístok, o jeho vystúpenie nepríde. Koncert v Poprade je preložený na 17. septembra.